Položím to ešte inak. Teraz sa rozhoduje aj v tej vojne na Ukrajine, aj inde o tom, aký bude svetový poriadok na ďalšie 10 ročia. Svetovým poriadkom myslím to, že či budú platiť pravidlá, alebo bude platiť pravda silnejšieho. Teda silnejší štát, ak sa presadí tá ruská predstava, tak silnejší štát môže zabrať kus, alebo aj celý slabší štát. A nevadí, lebo to je jeho sféra vplyvu. Tak to bolo za komunizmu. A teraz sa rozhoduje o tom, či sa k tomu svet vráti, či to slobodný svet príjme, dopustí a tak. A v takejto situácii, keď nevieme, ako to dopadne, tak Slovensko je raz na tej strane. A ja sa pýtam, že vzhľadom k tomu, aký je záujem tejto garnitúry, to je záujem, o ktorom si hovoril, udržať sa pri moci, neopakovať nejaké chyby, ktoré vedú k trestným stíhaniam, tým pádom urobiť také kroky v polícii, medzi vyšetrovateľmi na prokurátore, aby sa to už nikdy nestalo. Dobre. A teraz tá priama otázka je, že bola by táto garnitúra ochotná obetovať miesto Slovenska v slobodnom svete, ak by to potrebovali pre udržanie sa pri moci? Určite áno. A to myslím si, že uvidíme za chvíľku, ako náhle by sa... Určite áno? Áno. Určite by boli schopní to obetovať. To nemajú s tým problém, pretože už o chvíľu uvidíme, že v priebehu roka, dvoch, keď to môžem nazvať chvíľou, či a akým spôsobom vlastne opozícia, či súčasná alebo dotvárajúca sa, bude schopná ich ohroziť v prípadných slobodných voľbách. A ja si myslím, že pokiaľ by mali byť mocensky ohrození po najbližších voľbách, tak budeme mať veľký problém s tým, aby tu boli slobodné voľby. To je asi otázka a respektíve odpoveď na tvoju otázku. Čiže podľa mňa s tým nemajú zábrany. Tá skúsenosť empirická ich z tých rokov 20, možno že až 24, lebo ešte stále prebehujú nejaké trestné konania, je pre nich rozhodujúca a podľa môjho názoru spravia všetko preto, aby sa toto nezopakovalo. Aj keby to malo zničiť osud krajiny. Myslím si, že oni ho ničia ten osud už hodne dlho a nemali s tým výčitky, žiadne ani problémy, tak prečo by to potom nespravili?